A v tejto chvíli červená zastávka dole a dostihy boli odštartované so štartovým číslom 1 Bystruška, dvojku má Quaibrany, Gargantus, Eldorado, Zagroškudla, Night King, Lejackpot a Klodin, takže v rýchlosti som vymenoval všetkých 8 účastníkov, na ktorých čaká teraz ako prvá prekážka veľký živý plot. Bystruška, je tam Klodin, očakávame Klodin, ktorá ako je jej zvykom sa už teraz dostala do vedenia, takže je to Klodin. Klodin, ktorá v lani vyhrala 4 prekážkové dostihy na 4 slovenských hypodromoch, sa podľa svojho zvyku ujala vedenia a prekonáva ďalší skok veľký Bullfinch. Zatiaľ sa tak pozerám, že je to všetko v poriadku, takže Klodin, Bystruška, Night King, Zagroškudla, Gargantus, niekde vedľa neho je aj Eldorado, Quaibrany a Lejackpot s Jokejom Russellom Brečkom zatiaľ na poslednej priečke. Je to teda Klodin, ktorá prekonáva veľkú vodu a naozaj Lejackpot, ten jeho skokový prejav nie je zatiaľ ideálny. Poďme sa venovať teda špici. Klodin, Bystruška, Night King, je tam ďalej Eldorado, Zagroškudla, Gargantus a Quaibrany a s pomerne výraznou stratou Lejackpot. Kone nám zdolali diagonálu a na nej ďalší skok, ktorým je malý Bullfinch a teraz točia do oblúka pri jazdeckých oddieloch, kde na ne čaká horný živý plot a stále je to Klodin. Klodin ho prekonala, Bystruška, Night King, Gargantus, takisto Eldorado, Quaibrany a Zagroškudla. 7 koní je pomerne v balíku, jediná teda vpredu Klodin a zaostávajúci Lejackpot. Starohajský skok mal tam problémy, Lukáš Matuský, ktorý ekvilibristicky to usedel, tak to je naozaj hodné potlesku, ale zrejme pri tomto stratil strmene, takže Gargantus bude zrejme zadržaný, tak to vyzerá. Čo sa deje teda na špici, je tam stále Klodin, Night King, respektíve Bystruška, Quaibrany sa tam posúva, Zagroškudla a koho som tam videl vystúpiť, je to Klodin, je to Kašný, Pavel Kašný, ktorý neusedel liverpoolský skok a dostihy teda bez jednej z favoritiek a vpredu sa nám ocitol Night King spolu s Bystruškou, za ním je to Quaibrany, Zagroškudla, je tam Eldorado a mimo za nimi ešte Lejackpot a mimo dostihov Gargantus a Klodin. Ďalšia prekážka, už sa blížime pomaly do finále. Opäť veľký anglický skok a vpredu vidíme dvojicu zo stajne Lisicbela, Bystruška, za ňou Zagroškudla, takisto je tam Night King, Quaibrany a ďalšia prekážka, Lejackpot už sa nám prepracoval na 3. a 4. miesto, teraz tam zavadzia trošku Klodin, je to teraz Quaibrany a Night King, za nimi Bystruška, Lejackpot, Zagroškudla a Eldorado. V opačnom garde horný živý plot, Quaibrany na prvej priečke, na druhom mieste teraz prázdna Klodin, ale je tam Night King, Bystruška, Lejackpot, Zagroškudla a Eldorado. Vyzerá to tak, že bude zadržaný. Teraz už naozaj ide do tuhého, zadunajský a dolnozemský skok pred nami. Je to Quaibrany, ktorého vedie Jokej Jaroslav Miška, ktorý v lani sa stal víťazom týchto dostihov, takže Quaibrany, ale už sa na neho doťahuje štvorica superov Bystruška, Lejackpot, Night King a Zagroškudla. Je to pomerne kompaktné. Quaibrany mu sa nepodarilo odskočiť, ale teraz možno opäť sa o to pokúša, takže Quaibrany, ktorý v lani mal smolu, Quaibrany, Bystruška, Lejackpot, Night King a Zagroškudla sa teraz posúva na 4. miesto. Už naozaj len výbehová prútená prekážka a zhruba 300 metrov cieľovej rovinky, takže je to Quaibrany, Bystruška za ním, Lejackpot zrejme zoberie 3. peniaze, ale nepredbiehajme. Quaibrany v poriadku, Bystruška takisto, Lejackpot, Zagroškudla aj Night King. Je to teda Quaibrany, ale pozrite, ako Bystruška zaútočila. Bystruška pod Martinom Cagaňom útočí na Quaibranyho a ide dopredu. Bystruška alebo Quaibrany, to je strhujúci súboj o víťazstvo. Bystruška, Quaibrany, Bystruška, jednotka a dvojka, bude to Quaibrany, Bystruška, Zagroškudla, Lejackpot, Night King.